Dneska hrám Minecraft, ale toto bude také začínajúce. Stavam bike park pre moje motorky, tak môžete vidieť. Stiahol som si mod, kde pridávam vozidlá. Tu sú všetky, napríklad máme tu aj Nissan. Hej. Tak to môžeme. A môžeme si ísť mega rýchlo. Ideme mega rýchlo. Ale nechám si ho tu zaparkované. Je to entita, takže môžem búchať. Je to ako kôň. Začínam tu stavať môj bike park pre moje dve motorky. Samozrejme máme tu aj iné motorky. Ako napríklad táto. Táto je iná. Takáto motorka je iná. Teda nie, toto nie je ona. Sakra, sorry. Kde je? Jaj, sorry, to je iný mod, tak nič. Ale táto je celkom pekná, no možno ju nahradím za tú druhú. Ich zabijem. Tak počkajte. Tak, zabité. A za túto čiernu to vymením. Opäť. Pretože tu mám aqua a ešte tu je táto pekná. Takže vymenil som, dobre, táto je krajšia rozhodne. A stávam bike park a zatiaľ je takýto. Viem, že by to bolo ľahšie, keby som to stával v prírodzenom svete, kde sú hory. Aj to urobím, lebo som si to tu chcel testnúť, ak to bude tak vypadať. Takže toto nič nie, to je len taká skúška. Takže toto tu potom len tak nechám a keď tak môžem to dostávať a uvidím. Ale takto pôjdete, tu je taký menší jump, lebo tá motorka, ona je celkom rýchla. Pomalšie jak to auto, ale ja vám to ukážem ešte, jak sú rýchle. Krásny zvuk. Takýto zvuk to počujete, keď ide normálne. A není najpomalšia, ale ona jednoducho nevie veľa skákať, to si ukážeme. Hej. Critical. Tak, dobre. No. Takže ja vám to ukážem, jak moc skáču, potom to zabijem znova, takže krásny zvuk a ideme. Vidíte, jak málo skáče? Vidíte, tak to skoro ani neskočí. Môžete. Neskáčem moc, ale tak aspoň takýto malý jumpík som si urobil. Tipni. Dobre. Takže, dobre, videli ste, jak to málo skáče. Takže taký menší jumpík, potom bude taký, že vyšší a s veľkou medzerou, ale vyšší, s väčšou medzerou, ale ten druhý bude nižšie, lebo keď toto by napríklad bolo, neviem, takto vysoko a ten tam, tak, ale ten náš tu niekde, tak by som to preskočil, pretože idete, chápete, potom to preskočíte, idete sem, idete na tieto takéto veci, čo býva normálne honý, takéto tenké tam býva, hej. Potom idem dole a tu ešte dostávam veci, keď sa mi bude chceť, ale no. Ukážeme si to celé s touto novou krásnou. Ešte ja tu chcem urobiť také, že to ešte neviem, jak urobím. Redstone pod týmto redstone, že vlastne ono sa to obidve naraz takto zaklapnú. Jak to býva v normálnych takýchto vecí. Som sa inšpiroval, že to ide dole a potom nejaké tam skoky a také, to viete, čo myslím. A no. Anyways, urobím tam keď tak nejaký redstone, že neviem, pozvem sa viac hráčov a jeden to bude manažovať, že tu bude niekde notebook, bude, že ten, normálne ten song, čo začína, že tu. A keď dosiahne to posledné tu, tak tu bude redstone, na ten zvuk sa to aktivuje, ešte neviem, jak to urobím, to si pozriem nejaké YouTube videjko, že jak to spraviť, pretože moc nevím. Budem sa pokúšať to aj sám urobiť, že sa obidve naraz takto sklapnú a môžu ísť, jak to býva normálnych. Samozrejme tam v normálnom svete to bude väčšie, tu je len taká skúška, som dal 2. Takže môžeme si to ukázať. Krásna motorka.
Jaj. Myslím, že tam máte aj toto, že... Jaj, počkaj, to musí byť tu asi. Tu máte takto inventár z tej motorky, takže môžete presúvať veci motorkou. To je dobré. Tu a môžeme ísť. Hop, ideme takto hore, dole a končí to. Strašne rýchlo ide tá motorka. Ešte si ukážeme cestu naspäť, lebo... Neviem prečo, ale dobre. 5 hitov musím takto urobiť, že critical tých s jumpom. Dobre, máme ju tu. Toto vyjde, takto hop. Ide hore. Jo, sorry. Čo? Predtým mi to išlo. Počkaj, znova. Aha, tak to nejde, sorry. Ach jaj. Nevadí. Tak ide. Zabitá. Dávajú sem. Vypadajú jak realite, takže ideme dole, takto. No, hitneme, to je jasné, že to hitneme vždy. Hopa, a ja tu. Ešte si ukážeme to auto, pretože toto je úžasné. Čau auto. Samozrejme, ona má viac životov, jak vidíte. Počkaj, drive. Aha, tak nemá, tak isto má. Možno ešte aj menej. Toto asi v realite nefunguje. Ísť do strany. A ten zvuk, jak chodíte po tej tráve, je najlepší. Čo? Tu chodím normálne. Uj. Ale je strašne rýchlo to auto ináč. Skúsime si túto cestu s autom, to som ešte neskúšal. Ježišimaria. OK, vedľa. Keď sa tam vôbec dostanem. Dá sa to? Dá. Nič nevidím, OK, ideme. To už som na konci. Skúsime to naspäť. Trafíš sa už? Hore Matej. A, ja hore to nevidím vlastne dobre, tak zabijem to. No, to má menej životov. Dám ho asi sem hore. Ale jak sa tam vypadá v tej ruke? A zrazu to Prosím, nespadni, dobre? Dobrý zvuk ináč. Jak v realite, poznám taký zvuk. Hitneme sa, ideme hore. A hore. Oh shit. Uiii. Zabočí. Mega rýchle je to auto, to musím uznať. A taká grafika vnútri nie je až tak dobrá. Hej. Tu je kufor, či čo tam je? Chcem vidieť motor. Kde je motor? Tu by mal byť. Ukážte mi motor, more. Počkaj. To si urobím. Tak to žiadny motor nemá asi. Tu by mal byť motor a tu je nič. A vzadu som tiež kúkala, tu nič není. Tu je kufor. Kde to má motor, jak to ide vôbec? Idek, ale... Takto. Mám tu, samozrejme, keby som tu... Mám v nastaveniach nastavené, že random tick speed mám 0, pretože keby nie, tak táto hlina, je tu aj coarse dirt, to vymieňam. Tak to kombinujem, aby to bolo krajšie, lebo keby tam bola hlina, tak to sa mi to páči, no. Jak v realite. Samozrejme v realite to nemáte také hladké, máte tam nejaké tie veci. Také kopčeky. Keby som tu nemal nastavený random tick speed na 0, ale 1 napríklad, tak toto sa bude meniť na normálnu trávu, takže teraz sa to nebude meniť a to vidieť, že dal som preč ovečky, dal som preč spawnovanie mobov, lebo my to tu žrali a teraz sa tu bude takto nenovať, ja to potom ešte vymením, ale toto je len skúška, jak hovorím. Menšie video takto, hej, takáto menšia dráha, trvalo mi to 6 hodín.
Neviete, aké je ťažké urobiť takúto tú vec. Ešte, jak musím vymieňať tie bloky, to je najhoršie. Ale, tak aspoň nejak takto som si vyskúšal, jak fungujú tie motorky. Jak moc to skáče, som si chcel hlavne vyskúšať, no tak som myslel, že to bude skákať viac, jak v realite. Ale nevadí. Toto samozrejme, tuto aj ja vyjdem v pohode. Hej, aj toto prejdem. Skočím, keby som aj vedel skákať. Takto to môžete prejsť. Aj naspäť. Tu už nie, takže tu musíte takto hopa, hop. Takto otočím sa, som trochu prepískol. Som tam zahučal. Uí! Toto hore je trochu ťažšie, pretože tá motorka nevidie 2 bloky. Takže keď idete, ale naspäť sa aj tak nepôjde s motorkou hore. Takže to bude potom iná cesta. To ešte, no to všetko uvidíte. Preto tu máme takto jeden blok, pretože keby tu bolo takto tá motorka nevyjde. Aby sa tam zasekla a vyhrobí ten druhý, takže preto tu mám taký väčší skos a tá motorka nevie výsť hore, lebo tu sú dvojblokové tieto a to musí ísť úplne takto klikať, to ste videli. No, takže asi tak. Ešte posledný krát si užijeme ten zvuk. Sú také isté všetky. Yes, sir. Tak, hitneme sa. A sme na konci. Jak vidíte, ono to nevíde tieto 2 bloky, takže musíte ísť takto klikato. A nie je zase najpomalšia. Takže si tak. Hej, daj sa tam. Dobre. OK. Čaute.